Ja som stretla jedného takého zdvorilého čašníka. Pred rokmi sa to stalo. Mali sme tetu Betku, ktorá sa dožila 80 rokov a môj brat a ja sme ju pozvali na slavnostný obed. Tak sme tam sedeli s tetou Betkou a čašníkovi povedal môj brat, že doneste nám aperitív, 3 koňaky, lebo túto naša teta Betka sa dnes dožila 80 rokov. A čašník naozaj prišiel, doniesol koňaky a prišiel aj s karafiatom. Sa tak zastavil a povedal, ktorá je teta Betka? Jo, toto si mi teraz pripomenula. Nie. Iné som chcela, ale toto mi došlo teraz na bola som pred pár dňami si vybavovať dôchodok, prosím, pekne. Až tak, teraz? No, tak toto sa mi presne stalo. Toto sa mi presne stalo, lebo prišla som na tú teda sociálnu poisťovňu, tam je to poradie a tak ďalej, tak som chvíľu čakala, potom ma pustili dovnútra a tam bol taký milý pán starší a hovorí teda, že čo ku komu idem, čo idem vybavovať, tak som mu povedala, že idem si teda vybavovať dôchodok a on sa tak na mňa pozrel a povedať, juj, pani Vacovolová, to už je neskoro. Tak som sa tak urazila a on povedal, do obedu ste mali prísť, teraz je tu veľa ľudí. Moja žena mala taký tiež strašnú príhodu spojenú s dôchodkom, lebo si išla vybavovať a teraz už mala podanú žiadosť a sedela na chodbe, tam bolo asi 30 ďalších starcov. Ona jediná bola tam mladá. Áno, áno, áno. A zrazu vyšla úradnička z kancelárie a skríkla, pani Vašáriová, starobný dôchodok. Ťažko to znáš. Ťažko, no hovorím, aj mne to máš podobne. Ale, tam je taký, také sú pravidlá, že oni tých 15 rokov dozadu zaplatia naraz potom, vieš? Už to teraz je jedno, no ale heglo so mnou teda riadne tam. No. To je ako ten doktor, čo zakričal v čakárni, keď sestrička vyšla a povedala, ten pán s tým syfilisom, poďte už teda do ordinácie. Jedna z našich kolegyň už nežije teraz, ale tak nebudem ju menovať, si išla do rozhlasu a zabudla si doma zuby. Tak volala synovi, nech to donesia nejak diskrétne, nech jej to doručia do štúdia, lebo proste nemá zuby a nebude mozať. Tak syn to doručil a potom z vrátnice hlásenie. Pani XY, poďte si na vrátnicu, donesli vám zuby. Jaj, Bože.